Deti moje, ideme večerať a potom spíkať. Nech sa páči. Počkajte, darčeky. Deti moje, nehádajte sa, tu je kuťko malý. Pozrite, aký pekný. Chcete ho? Teraz večerať. Toto bolo výborné. Deti moje, aké ste mi boli zlaté, milé, aké ste boli malé, a teraz ste mi už veľké, veľké nariasli. Babka, jedlo bolo výborné, ale my už musíme ísť preč. Dobrý večer, deti moje zlatie. Aj je to Vianoce, strávime vo Vene. Tak, no. Deti moje, toto je vám za... Je to Vianoce. Thank you.
nahaj túto. Tuto. Nie, tu je krajšie. Nie tam. Nahaj, prestaň. Nie, nie tam. Tu je, nie tam. A tu je krajšie. Nie tam. Nie tam. Tuto nechaj, kadaj. Tuto je krajšie. Buď ako ja poviem. Nie, buď ako ja poviem. Nie buď. Ticho buď. Tu je prestaň. Krajšie. Daj sem. Nechaj, tuto je krajšie. Buď ako ja. Nič sa nezmenilo. Nechaj, nie. Jak skrik. Hejde, deti moje, teraz ja tá idem preč. Ďakujeme, babka, pre darčeky. Šťastlivé a veselé Vianoce. Dobrá noc. Stačí, poďme si sadnúť. Chceme si popiť aj čaj? Jasné. Myšlienka Vianoc je veľmi jednoduchá. Milujem ostatných.
Premýšľajte o tom. Prečo musíme čakať na Vianoce, aby to tak bolo? Čaro Vianoc každý deň v očiach našich blízkych. Nie je dôležité, čo je pod stromčekom, ale kto je okolo neho. Každý by mal vložiť vianočnú atmosféru do pohára a môcť z neho vyberať každý mesiac po troške. Práve Vianoce sú, ak máme pri sebe tých, čo nás ľúbia.